Ja mám pocit, že sme to spustili naozaj absolútne vo veľkom, takže ja už ti nechám, Tomáš, priestor a vy môžete zatlieskať môjmu veľkolepému odchodu z virtuálneho štúdia. Tomáš Torek! Priatelia, veľmi pekne ďakujem za toto grandiózne uvedenie. Aby som teda dopovedal ten príbeh, prečo som tu dneska na stage a čo vám chcem odovzdať, je to hlavne preto, že my ako nejakí externí advisory alebo konzultanti máme nejaký pohľad na trh. Ten pohľad na trh je o tom, že sme spolu tú nejakú krízu alebo pandémiu alebo teda ten lockdown prežívali. A kolegovia a z Prosajtu ma poprosili, aby som prišiel povedať pár slov o tom, ako tie iné firmy reagovali, ako možno reagovali ľudia, ako reagovali jednotlivci, aby sme si jednoducho dali taký nejaký pohľad na, na to, čo sa dialo a možno to bude inšpiráciou aj pre vás. Veľmi skrátke o mne. V princípe ja by som sa nazval ako taký neunaviteľný budovateľ firiem. Loga dve hore, to znamená Empire, the Know-how Institute a Business sú firmy, ktoré som založil, viedol. 15 rokov Empire ako vzdelávaciu firmu a dnes konzultačku BizBuilders a tam je nejaký výber klientov, ktorých robíme, čiže sú to slovenské firmy, sú to všetko poctivo založené firmy, nie sme my úplne kamaráti s nejakými veľkými korporátmi, lebo tam je veľa, veľa debaty a málo, málo nejaké také riadne akcie, takže máme to radi keď to fičí a dneska by som vám chcel teda ukázať niekoľko pohľadov na to, ako sa vlastne ten trh správal, vyvíjal a možno niečo aj inšpiratívne trochu pre vás, pretože každý z vás je Dôležitý je aj skrz toho, že je to jednotka, nie len ako človek, nie len ako nejakým spôsobom reprezentant pro site, ale aj ako, aj ako taký mini podnikateľ. Takže možno to bude inšpiratívne a verím, že to bude inšpiratívne aj pre vás. Počas tej pandémie vládli tri slová chaos, neprehľadnosť a nelineárnosť. Hlavne tá nelineárnosť bola typická tým, že nie každý segment, ktorý si myslel, že je v probléme, bol v probléme a nie každý segment, ktorý si myslel, že je v nejakom, by som povedal, že dobrej situácii, v tej dobrej situácii bol. A dneska si ukážeme aj rôzne reakcie, ako tí ľudia na to reagovali. Winning segmenty som nazval naozaj zo pár príkladov segmentov, ktoré naozaj boli boli výhercovia, alebo boli tí, ktorí z tej, z tej situácie vyťažili. Viete určite, že to všetky... všetky uh, samozrejme, nedávam tam potravinárstvo, potravinárstvo a farmáciu, pretože to bolo prirodzené, a napríklad... Boli to bicykle, boli to, boli to, online zoznamky, boli to samozrejme streamovacie služby, HBO, Netflix a tak ďalej. Ale prirodzene boli aj segmenty, ktoré by sme nazvali losing. A to boli segmenty, ktoré naozaj trpeli. Eventy a konferencie. A aj vďaka tomu trpeniu dneska vznikla táto hybridná, vlastne tá, tá eventová komunita sa donútila akoby zmeniť ten biznis model. A boli to samozrejme hlavne gastronomia a cestovný ruch. A čo bolo zaujímavé, bolo sledovať, ako teda tie firmy na to reagovali, akým spôsobom. A jedna, jedna z, takých, z takých dobrých metrík bolo pozerať sa na tých ľudí, pretože my sme boli v kontakte so CEO, a so majiteľmi, keďže sú to väčšinou slovenské alebo teda československé firmy, tí naši klienti sú to veľmi reálne. To znamená ľudia, ktorých sme my nejakým spôsobom podporovali, to sú, to sú ľudia, ktorí taký ako aj taký ako vo vašej firme, to znamená, sú to, sú to, dá sa povedať, že osobnosti, ktoré to prežívali na svojich pleciach, pretože majú zodpovednosť za tú firmu. A toto je taký typický, taká typická krivka, ktorú určite poznáte, je to krivka adaptácie. Je nejaký spúšťač, bolo to v tomto prípade, to bol spúšťač nejaký lockdown alebo pandemická situácia, ktorá nás odstavila od toho bežného života. taká prvá reakcia je šok, popretie. Prirodzene ten človek, ktorý, ktorý dostane ten šok, tak najprv nechce veriť, že to takto môže byť. Potom je samozrejme náraz hnevu, to znamená nejaké agresie a samozrejme nejaké vyjednávanie o tej realite, že teda je to tak, nie je to tak, sú to úplne prirodzené, táto krivka je asi vlastná nám všetkým, každý ju inak prežíva. A potom prichádza to také nebezpečné, tá frustrácia, tá depresia, tá, tá, tá situácia, kedy naozaj, ako sa hovorí, som down. Až potom sa nastavuje taká fáza, že akceptácie, nazvime to novú realitu alebo nový normál. A čo určite bolo zaujímavé sledovať na osudoch tých ľudí, na osudoch tých našich klientov, bolo to, že prechádzali všetci úplne rovnako touto krivkou a jediný rozdiel bol v tom, kto ňou ako rýchlo prešiel. To znamená, niekto toto vedel akceptovať a dostať sa cez ňu za týždeň, niekomu to trvá dodnes, lebo jednoducho všetci sme iní, každý na to ináč reaguje. A dá sa povedať, že v prípade majiteľov a CEOs bol úplne, úplne najdôležitejší mindset. To znamená, tu sa zastavím, pretože to sa týka každého z nás a aj z vás, že ten mindset je to, ako si my nastavíme, nazvem to, že hlavu, keď to môžem tak jednoducho povedať. A bolo veľmi dôležité aj to, ako sa ten konkrétny človek o seba staral. Že či sa nechal zahltiť alebo začal robiť niečo, aby si pomohol v tej situácii. To sa nám určite, určite fungovalo, že ten, kto začal robiť najprv so sebou, dokázal robiť potom s tými ostatnými aj s tou svojou firmou. Od mindsetu tu to bol postoj. To znamená, ako sa postavím. Ja uvediem aj niektoré príklady firiem, ktoré poznáte, že svojim postojom dokázali, napriek tomu, že boli v tom takom postihnutom, lúzim segmente, dokázali zvrátiť tú situáciu a využiť ju. A potom to bol samozrejme schopnosť ovplyvniť okolie. Ale nedalo sa preskočiť to, že najprv musím vedieť ovplyvniť seba, mať dobrý postoj a potom môžem ovplyvňovať okolie tým, čo robím, ako sa správam. A jedna z takých praktických vecí bolo financovanie. To znamená, že v každej tej fáze, či to bol CEO, alebo to bola firma, išlo o to, že potrebovala zabezpečiť nejaký cash flow, čo je veľmi pozitívne pre vás, pretože financovanie bola téma a aj bude téma v tej situácii, či už je to situácia, ktorá bola ten lockdown, alebo to, čo nastáva teraz nejaké spomalenie. A nakoniec to bola komunikácia s ľuďmi a tá preverila hlavne to, ako dokáže ten človek, ten líder, stať pri tých ľuďoch, ako často ich dokáže informovať a akým spôsobom ten svoj mindset a ten svoj postoj dokáže na nich preniesť. Čo sa týka firmy ako celku, tak e, samozrejme opäť stabilizácia cash flow. Nedal som to sem náhodou, pretože je to jednoducho tak, keď je nejaká problematická situácia ekonomická, prvé, čo riešime, okrem teda samozrejme sami seba, musíme riešiť financie aj na súkromnej úrovni, aj na úrovni firemnej. To znamená, že ja by som bol skôr optimista, že sa nachádzate v segmente, ktorý bude prúdko rásť, pretože to, čo som vypozoroval, že ľudia nevedeli úplne všetci teda, e, Samozrejme nejaké percento áno, ale nevšetci vedeli, ako sa majú postaviť k tomu riadeniu financií. Nemyslím len firemných, ale aj svojich. Samozrejme, pracovná morálka bolo veľmi ťažké a bolo vidieť, že ako, ako, ten CEO reagoval, ako nakoniec preniesol to na tú pracovnú morálku a celý ten message dokázal vlastne preniesť do nejakej motivácie bez ohľadu na situáciu. A potom to bola interná komunikácia, ako zvládol odozdať ten message svojmu týmu. Nakoniec rýchla krízová stratégia, to znamená, čo robím teraz, čo robím o mesiac a nejaké dodržiavanie, a potom, samozrejme, identifikácia príležitosti, o ktorých si budeme hovoriť, ktoré boli tie firmy, ktoré samozrejme poznáte, vybral som značky, ktoré, ktoré poznáte, aby ste videli, ako dokázali rýchlo identifikovať príležitosť a mali, nazvem to tak veľmi laicky gule, ju chytiť, uchopiť a dneska vidíme, že tie výsledky stáli za to. Také kľúčové pre zvládnutie situácie teda boli dve veci, rýchlosť reakcie a správnosť reakcie. Ukážem vám niekoľko príkladov skôr marketingovej komunikácie, aby ste videli, kde bola síce rýchla a nesprávna reakcia, prípadne bola rýchla, bola veľmi na mieste. Toto bola kampaň McDonaldu, ktorá bola veľmi kritizovaná, pretože to bola poza. To nebolo niečo, čo reálne pomohlo tým ľuďom, to nebolo niečo, čo, čo nejak pomohlo klientovi, dalo nejakú hodnotu, bola to len poza veľkej značky, že teda stojíme za vami. Keby radšej dali free delivery teda donášku zdarma, alebo do nejakej, do nejakej sumy, myslíme si, že by urobili viac. Toto bolo veľmi kritizované z pohľadu akoby komunikačného. Veľmi pekný príklad toho, ako sa zase zahraničná značka, napríklad Brewdog, dokázala k tomu postaviť, bol, to je, to je výrobca pankového piva, čiže oni nezradili akoby svoju, svoju, svoju profiláciu a urobili pankový sanitizer a distribuovali to svoje, svoje sieti a bolo to zase hodnotené ako, ako veľmi dobrá vec. Pohľad na slovenský trh, veľmi peknú vec, Jakub Tačín a Echt Studio namiesto akoby na, na akých, takých komunikačných platform, ktoré hovorili, ak sme s vami, bla, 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 oni urobili jednu, ktorá mala jednoducho pomôcť práve tým, ktorí boli najviac, najviac postihnutí a to boli všetci tí drobní živnostníci a tu ste si mohli predplatiť vlastne ich služby. Bolo to veľmi funkčné a veľmi úprimné. A na konci e, páčila sa nám aj e, komunikácia Mondie, ktorý sa na nič nehral, bolo to priamočiar, jednoducho máte radi našu značku, teraz nemôžete k nám chodiť, ale je to priamočiar a môžete si objednať donášku. E, čo nám z toho vyšlo, bolo a vychádza to v podstate v akejkoľvek situácii, bez ohľadu na to, či je to krízová situácia, alebo je to situácia na trhu, trh vždy ocení dve veci. V tej kríze to ocení o to viac a to je dávaj skutočnú hodnotu. Nie deklarovanú, ale skutočnú, ktorú v danom momente ja potrebujem, ja ako klient a prispej iba, ak máš čím. To znamená, lepšie bolo pokiaľ ten, napríklad tá spoločnosť nemala čo ponúknuť, pretože bola v segmente, ktorý nejakým spôsobom nebol vôbec zasiahnutý, alebo to bolo irrelevantné. V tom prípade mlčať je zlato, to znamená naozaj dávať skutočnú hodnotu a prispieť v zmysle klientovi, iba vtedy, ak máš čím, bol taký recept na to ako, to, ako to zvládnuť. Poďme sa ešte pozrieť na to, ako niektoré firmy situáciu prežívali. Veľmi dobrý príklad, všetci ho poznáme a poznáme ho práve preto, pretože poznateľnosť tejto značky bola pod hlboko hlboko pod 20-30 a dneska je cez 70 a ten úspech toho dedolesu nie je o tom, že, že, že to bolo veľmi akoby, silno plánované a strašne vypočítané, išlo o to, že oni jednoducho chceli skúsiť a mali mali tú odvahu skúsiť veľmi výraznú komunikáciu, veľmi priamočiaru práve počas obdobia, kedy nikto nevedel, či naozaj ľudia budú kupovať ponožky alebo nebudú kupovať ponožky. Dnes sú podľa mňa najúspešnejším e-shopom alebo jedným stop na Slovensku. Majú 500-percentný náraz predaja, veľmi rýchlo prekonali všetky kampane, čo sa týka bank, telekom operátorov, z hľadiska efektivity a dostali sa, dá sa povedať, že v najkomplikovanejšom období veľmi rýchlo do hlav spotrebiteľov. Veľmi, veľmi pekný príklad je, je Tuli, čo je náš klient, ktorého supervizujeme. Tam zaznamenávame zaznamená, až 30-percentný nárast e-commerce, napriek tomu, že ich veľká časť bola retailová, kde sa rozhodli vlastne zrušiť svoju vlastnú predajňu a ísť do systému alebo do, do spôsobu shopping-shop, to znamená predávajú iného predajcu. A bolo strašne pekne vidieť, že tá odvaha, ktorú táto slovenská firma mala na to, aby zaviedla nové produkty, prinieslo, že dneska pravdepodobne tuli zažije jeden z najúspešnejších rokov, čo sa týka rastu tržieb, ale hlavne rastu ziskovosti. Veľmi dobrý príklad je Creative Pro. Som rád, že teraz to aj zažívam, pretože je to organizátor tejto hybridnej konferencie a práve tým, že to zažívam, môžem, môžem len, môžem len podporiť to, že naozaj dokázali v tom najpostihnutejšom segmente, keď všetci vyplakávali, proste jednoducho chytiť sa a povedať si OK, tento segment nejde, čo môžeme iné robiť, robíme to online, ale nerobme to online obyčajne. Robme to tak, ako to tu nikto nerobí a práve to, čo zažívate, je výsledkom ich práce. Myslím, že to, že to je dodnes asi 90 takýchto, takýchto týchto eventov, ktoré zorganizovali. Na posledný, dal som sem príklad, nenazvem ho negatívny, lebo ja si myslím, že, že chalani, ktorí stoja za futbaltúr, sú športovci a ten zápas otočia, ale naozaj je to 10-0, čo dostali, pretože je to futbaltúr, to znamená kombinácia hromadných podujatí, čo je chaos zrušené, naozaj je to kom, kom, kombinácia cestovného ruchu a vlastne hotelierstva. Dá sa povedať, že táto firma naozaj dostala KO. Momentálne by som to povedal, že je to vylodenie v Normandii, my im s tým chceme pomôcť, pretože naozaj si to zaslúži, zaslúži tá značka. Ale je to príklad napríklad firmy, ktorá naozaj bola veľmi poškodená, pretože sa momentálne nachádzajú v nulových tržbách, v bežiacich nákladoch a v relatívne komplikovanej Situácii skrz nejakých, nejakých vouchrov, ktoré, ktoré budú musieť v čase doplatiť. V každom prípade vyšlo nám z toho, že z tých biznisov a zo všetkého, čo sme videli, zažili a prežili s našimi klientmi, vyšlo nám, že sú tri kľúčové veci, ktoré si treba uvedomiť. Kríza nie je kríza, je to zmena na trhu, je to zmena spotrebiteľského správania akurát sa deje veľmi dynamicky, ale on sa deje aj predtým a diala sa možno v inej dynamike. Čo sa deje teraz a čo my vnímame, že sa tá zmena klientského správania, teda preferencií, mení rýchlejšie a pravdepodobne sa bude najbližší rok meniť rýchlejšie ako, ako dovtedy. A čo je tiež podstatné, že o mnoho dôležitejšie ako to, ako nás postihla, je spôsob, akým či už firmy, my alebo vy ako jednotlivci budete reagovať. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, bolo to naozaj vyčerpávajúce, ale v zmysle ako informačnom, pochopiteľne, takže nemyslel som to tak, ako som to pôvodne naformuloval. Poďme ešte na, na ten pól, ktorý sme tu aj počas tvojej prezentácie vlastne mali, ktorý netradičný segment mimo liekov a potravín zaznamenal rekordný nárast, 80 ľudí sa zapojilo a jasné, bicykle a domáci miláčikovia, 76% elektronika, 24%. Bolo to pre teba prekvapením? Domáci miláčikovia áno. Uh -huh. Že, že prečo domáci miláčikovia, čo? Mm -hmm. Ale bicykel, ty máš bicykel? My máme aj bicyklových klientov, takže oni vypredali sklady. <laughs> áno, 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 úplne, úplne všetko. Aj elektrobajky, aj všetko toto áno, išlo áno. dramaticky hore. Uh, ďakujeme veľmi pekne. Jeden veľký potlesk patrí CEO Biz Builders a Tomáš Terek tu bol s nami. Ďakujeme.